troch krásnych čiernych vecov. Katarínka, jedno pivo. Jasné, počula som, že si videl Borku. Čierne mužstanky, ktorý je jeden z troch čiernych vecov pobili vnúky. Viete čo vtipne? Už je nejam. Vidíš dverí zvon, väčšina koní, to je vnútra. Ja sa zrovna touhle cestou dám, Bůh ví proč a jen Bůh ví kam. Sám Bůh to ví. Jedu a myslím na Jima, co pro mě všenku asi má, myslím na toho prvníka.